Nazdar, vítajte, tvoj obľúbený optimálny lifter a dneska si ukážeme, ako poriadne cvičiť nohy. Nohy boli moja slabina na súťaži, ako môžeš vidieť, tak cieľom tohto tréningu je ich poriadne rozbiť a poriadne vybudovať a aby vyzerali vlastne ako takto. Takže pokiaľ ťa zaujíma, ako optimálne cvičiť nohy, určite si nenechaj toto video ujsť a poďme rovno na tréning. Sme vo fitku aj s Marekom a ideme prvé predkopy. Jak môžeš mať 90 kg, ja to nechápem. Podľa mňa máš tak 75. Tento človek je naturál proste. Takto vyzerá naturálny 24-ročný 90 kg človek. A tu je Marek, ako cvička. Dobré je, ako ušetriť čas, keď si dáš rozcvičky rovno za sebou. Lebo vlastne tam není skoro žiadna únava. Takže môžeš bez pauzy ísť rovno ďalšiu rozcvičku. Ja som teda mal teraz chvíľku pauzu. Ale to len v prípade, že chceš ušetriť veľa času, tak je dobré si ich dávať hneď za sebou. Akože ešte vždycky si hovorím, že oproti človeku, čo zomrel ako panic, mám jednu výhodu. Že nie som mŕtvy. Idem sérku, tak koľko dám? Ty koko. Tak to je motivácia. Tak toto vyzerá, keď chceš cvičiť a točiť video. Jeden nasypaný, druhý nasypaný. Tento neviem, či zabudol akože geometriu. Dapni, daj dačo, nejakú pozu. Kokos. A teraz riť. A napol. Povedz nám, že jaká je tvoja strava, keď takto vyzeráš? Ty kokos, jak interview, počúvaj ma. Týždeň som mal teraz taký, že... Je? Tu mi chceš dať? No, drž si to kľudne. Týždeň som mal taký, zožral som troje také tie nutelové sušenky, 22 v balení, čo ich je. 6 balíkov čipsov, 2 milky, také tie s lotusovou hentou. Tie sú dobré jak blázen. A tu nejakou, raňajky, obed, tu nejaký. Večera som ani nemal. Na večeru tie čipsy. A teraz ukáž, ako vyzeráš. Kde je dobré svetlo? Dobre si. Dobre som? Ešte troška dozadu. No tak. No, okej. Ako tak, ale chrbát mám dobrý. Vyhádzam. Ďakujem ti. Není tak. No jasné, už zase pozuje. And tell me how you hate me, still trying to replace me, chase me, tell me how you hate me, race me, wish you never. Keby jem čipsy, tak asi tiež tak vyzerám. Čipsy a čokolády, Oreo. No, máme tu ďalší cvik, predkopávanie jednu sérku. A taktiež, ako som spomínal, rozcvičky netreba mať veľké pauzy medzi nimi. Ja teraz vlastne pôjdem jednu rozcvičku, 65 kg, potom 85 kg rozcvičku, potom pôjdem ešte jedno opakovanie z 95% z mojej série a potom pôjdem sériu. Ešte pred tou sériou si dám tak 2 minútky pauzu. Takže rovno dáme aj druhú rozcvičku. Kým si dá Marek rozcvičku, tak ja zatiaľ poviem pár pekných slov. Musel som sa vysmrkať. Čo sa nôh týka, tak nepotrebuješ až tak veľa sérií na to, aby si na nich nabral. Skôr ide o tú intenzitu, že nohy sú paradoxne jedny z najviac regenerujúcich sa svalov, čo sa týka rýchlosti, takže vlastne nohy vieš dávať úplne v pohode 3-krát do týždňa a budeš tam veľmi dobrý progres pociťovať. Máme tu teda poslednú rozcvičku, kedy ja chodím teda tak, že dám si 95% váhy, čo idem na sériu a spravím to na jedno opakovanie. Kľudne môžete chodiť aj 100% a to záleží proste na koľko opakovaní asi pôjdete tú sériu. Takže poďme na to 80 kg. OK, ešte druhá. OK. Čo sa týka tohto jedného opakovania, tak dobre to je preto, že pripravíte ten svaly na tú zvýšenú záťaž. Marek si asi troška veľa naložil. Dúfam, že som pekný a môžeme ísť na sérku. Full stack na jednu nohu.
nejakých 8 opakovaní, či 7. Jeden veľký rozdiel medzi tým, ako som to išiel ja, ako to ide teraz Marek, je ten, že ja som striedal nohy, jedno opakovanie s jednou, druhé opakovanie s druhou. Marek naopak ide najprv do zlyhania s jednou nohou, potom do zlyhania s druhou nohou. Nepovedal by som, že jedno je vyslovene lepšie ako to druhé. Skôr ide o to, že pokiaľ striedaš tie nohy, že ideš jedno, tak vždy tá jedna noha odpočíva, zatiaľ čo tá druhá dáva opakovanie. Toto je také, že proste unavíš sa na jednu nohu a potom už taký unavený ideš tú druhú nohu. Čiže je možné, že dáš troška menej opakovaní, ale koniec koncov záleží na preferencii. A aj toto je veľmi dobrý spôsob, ako odcvičiť nohy. No, Marek je troška zmordovaný. Trpím. Trpíš. Takže ďalší cvik máme hex squat. Pôjdeme ho s úzkým postojom, aby sme vyššie targetovali predné stehna. Ja čo robím často, aj nie je úplne na schvál, že keď tlačím hore, tak sa mi zdvíhajú pety, ale nepovedal by som, že to je niečo zlé. Skôr je to o tom, či ťa nebolia alebo bolia kolena, a keďže mňa nebolia, tak to môžem robiť v pohode. Dôležité pri tomto cviku je ísť fakt, že úplne najnižšie ako sa dá. Na tomto stroji absolútne nevadí, či je viacej naložené na jednej strane ako na druhej, dokiaľ to nie je veľký rozdiel, pretože tento stroj vlastne, tak povedať, teraz neviem, či to decentralizuje alebo centralizuje tú váhu, takže vlastne tá záťaž je aj tak vždycky v strede toho stroja. OK, máme tu druhú rozcvičovaciu sériu, 100 kg. Toto dám na takých 3-4 opačka. Ešte poviem jednu rozcvičku. Opäť tá istá metóda, ako pri predkopoch. Proste jedno opakovanie. Stačí. Na poriadny vždycky nádych do brucha hore, pôjdeš dole a jak pôjdeš hore, tak môžeš vydýchnuť nosom. Keď už nebudeš vládať, tak aj ústami môžeš vydýchnuť, ale snaž sa nadýchovať nosom. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing Na jedno, toto väčšinou určí tak dopredu, že či sa mi pôjde na serke dobre, alebo to bude ťažké. Takže uvidíme, či toto je ťažké. No, povedal som tam 7, tak dodám tak 3. A idem si pustiť nejakú dobrú pesničku. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, Možno ešte jedno by som dal, ale už by som nevidel hviezdičky, ale mesiac. Máme tu ďalší cvik, ktorý určite nie je ženský, a to je hip thrust, pretože každý chalan a každá frajerka chce mať proste veľkú riť. Oh yes. To ani nebolo v pláne, ale proste... Dobre, takže začneme 25-ky. Že proste samozrejme, že 25-ka je za 2 kotúčmi, tu je ďalšie 25-ky sú za 3 kotúčmi, toto som teraz ja dal preč 2 kotúče. No proste ideálka. Vyskúšame trojku, ty kokos. Nemám aj tebe dať mikrofón? Chceš mikrofón? Tak už aj Marek má mikrofón. Marek, ozví sa svetu. Raz, dva. Paráda. No, daj si tak. A však môžeš si to asi aj na trojke nechať. To najväčší? Ja si to dávam do tohto stredného. Aby som to mal tak Ja mám tesnejšie. väčšie brucho, čiže si mám dať oný. Dobre. Chod najnižšie, ak sa ti dá, a tak okolo pása, aby si to mal, vieš. Že ty to máš až na bruchu, by som povedal. Skúsi to dať nižšie troška. Toto nie je 25? To je 5, kámo. Aj? To je troška rozdiel. Toto je 100, minul som išiel 120. Takže toto ešte bude rozcvička. Dobre. Máš nohy nižšie, že? No tak v strede ich mávam. To je moc.
Víš, čo by som? No, ja dám asi 140 teda. Feel lonely. Here waiting for you. Dobre, vyšmilak. So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. I'm just a crosshair. No, ten smysl ešte mohol dať. Nie je to ťažké vôbec. Ty si bol viac telom vzadu, ja som to mal na bruchu položené. So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. I'm just a crosshair. No, bolo to aj hotovo? ľahšie, keď som to mal tak na Takže to nie pruhu. je sérka? Čo bola séria? Bola, nechaj. Jedna nevýhoda toho, keď máš takúto veľkú riť jak ja, je pokiaľ je aj rovnako silná, že musíš fakt, že veľa nakladať na takéto podrbané cviky. Chvíľku sa tu zdržíme, no. Ja to chodím takto, pod matom, aby som to mal čo najbližšie k telu. Geniálna stratégia nám je vymyslená. Marek bude chodiť kotúče, ja budem chodiť osku, aby sme to furt nemuseli skladať, lebo je medzi nami jemný silový rozdiel. Ja si to budem držať. Dobre. Jasné, jasné. Nie, my sme tuto iba. Ja sem? Ja, jasné. Ak nebude vadiť. OK. Hej, pohoda. Moc úzke. Je no, je to na prd. Preto ja to chodím pod matom, že si tie ruky dám proste lakte k telu, vieš. Just know that I'm always very loud on the other side. 'Cause with your hand in my hand, Celkom ťažké. in a pocket full of soul, I can tell you there's no place we couldn't go. Just put your hand on the past. Či dáš jeden? Nedám. Dobre. Aby ste videli, my si vieme po sebe upratať. Je tu krásne upratané, aj toto je na mieste. A môžeme sa presunúť na ďalší cvik, ktorý je. No Marek nevie, takže ideme tam. Je to tak. Úplný. Máme lítka a dneska uvidíte 4K akcii moje dvojrozmerné lítka, nie ako minule. Dúfam, že máte nachystaný lubrikant. Snaž sa to 4 sekundy podržať dole a nemusíš ísť úplne hore. Nie iba jednu rozcvičovaciu, lebo tak lítka reálne zapájaš pri každom cviku na nohy. Takže to je taká moja výhovorka, keď ich skipujem. A však išiel som nohy. Lítka netreba. 2, 3 a idem hore. Toto je iba rozcvička. Takže to spravím tak zo 5 opakovaní. Tento stroj vymaxuje reálne hocikdo. Čak to možno aj ty povieš, nie? Či? Som chodeval 150 Kill? to mi zdá. Alebo? A tak to sa môže aj vyššiť od stroja, vieš? 3 kotúče som si dával. Yeah, welcome to sipping and walk. Yeah, he sipping on fake. 8. Možno som nedal 11 minút, neviem, nepamätám si. Táto konverzácia nebola nahrata. Marek mi práve hovoril, ako si robil dobre nad mačkami. A vystretem aj tie kolena. Hlavne sa šmíka. Tak sa naprav sa. Daj si dopredu vyššie nohy. No tak. Akože čisto cvičíš? Či tak to dosť tam. To ešte nie sme toľko. To čo ti tak trvá, že tak hodinu cvičíš? Však som ti dal krátky tréning. Druhú hodinu OK. To máš ako trénujem svaly a výdrž. Na predlakte. Svaly a vydrž. OK. Skúsim niekedy.
Strašne veľa vecí v tomto videu budem musieť buď vystrihnúť, alebo vypípať, lebo to pozerá moja mama. Takže týmto ťa mama pozdravujem. A ja? Pozdravuješ moju či svoju? Tvoju. Moja mama to neuvidí, Dobre, že rozprávam popri serke. lebo som sirota. Hoď mi tam kotuč. Kotuč? To fakt? Nie. Však som sa zlakol. A dobre, že sa celú serku prechádzam a potom, že poďme. No, máme tu posledný cvik, vlastne predposledný cvik. A to sú hammer curls. Najlepší videu. cvik na nohy inak, keby ste nevedeli. Ako inak zakončiť leg day ako rukami. Však to je reálne v názve. Kto by nevedel, v čom je tento cvik iný, ako keď vytočíš to zápestie, tak biceps má jednu zaujímavú funkciu. Supinácia zápestia. To znamená, že čím viac supinované máš to zápestie, tak tým viac hitneš biceps. A my teraz chceme čo najviac odizolovať brachialis, čo je vlastne sval niekde medzi tricepsom a bicepsom. Tuto niekde je. Ja našťastie mám suché ruky, takže to nie je vidno. A takisto aj brachioradialis. Či radiobrachialis? Brachioradialis asi. Čo je vlastne tento sval, ktorý sa napne, keď zdvihnem zápestie, akoby. Takže tieto dva svaly ideme týmto cvikom najlepšie odcvičiť. Teraz môžete povedať, že kto má väčšie ruky. Ja či... Som taký zmrz trošku, no. Lebo ja sypem a Marek nie. Ale nie, maminka, nesypem. Nemyslí si to. Keby sypem, tak mám troška viacej svalov. Reálne, môže človek čo sypať. Môže človek čo sype mať takéto nohy. Reálne, moja 10-ročná sesternica má väčšie stehná ako ja. Je to pravda. Pozrite sa na Prosím ťa. Že 20-ky. To čo robí? Ty nepadluj, prosím ťa. Čo? Ty nie si na lodi. To akože to bola seriózna technika, hej. Čiže to je rozcvička. A prečo tak rýchlo ideš? A čo mám ísť pomáhať? Hore choď úplne. Tak? Kámo, ja že si robíš srandu s tou technikou. No, presne preto to by ste si mali zaplatiť trénera. Takže 0949, my sme jediní dva ľudia, čo sa budú smiať na tomto videu. Reálne všetci ostatní budú takí, že tak kámo, ty prestan Však točiť. ani ja. Sa ti vysmievam. Toto je presne ten typ série, keď idem jednou opačko, lebo 25 kg už sú celkom seriózna váha. A hlavne môj lakeť kričí, že prestaň. Kto počúva svoje telo? Kto počúva svoje telo? Iba, ako môžeš počúvať niečo, čo nerozpráva? Opätovná táto poza, jak z minulého videa, ktorú videlo tak 5 ľudí z toho, čo pozerá toto. Zdravím ťa David, Miška, Kiko a Viktoria. To sú 4 ľudia, tak ešte moja mama. Kámo. Prečo mi vyššie ľudí nepíše, že sypem? Prečo každý, keď poviem, že som naturál, tak hej, vidno. Koľko vážiš? Koľko vážim? 99 na lačno. Asi preto. Povedz Marek, koľko ideš? 25? Koľko ide ten človek? 25? Prosím pekne, tento človek, čo cvičí 2 dní, tak ide toľko, čo ja. A ešte k tomu na rozcvičku. No mne je zle, Marek. No ešte sa potkne. Ja som cez svoje ruky nevidel periférne, vieš. Tu sa ide serka. Keby si zistil, že tie mikrofóny nejdu, tak by si tam Tak by som sa nahral rozplakal. voiceovery nás do... Half past 12, I was all alone. I can't be compromised. Fucking on my ex, we ain't apologize. Cause I'm way too young and you always right. Threw it in my face, I'm on another flight. Marek sa rozhodol, že mi ide ukázať, ako sa cvičí tento cvik. A pôjde ešte vyššie ako ja, no neviem, akože čo na to povedať úplne. Pokiaľ dá viacej ako ja, tak sa asi vykašľam na kariéru kulturistu, ktorá ešte ani poriadne nezačala. Poď mi to ukázať, Marek. Koľko si dal opakovaní? Koľko som dal opakovaní ľudia? Napíšte do komentára. Neviem, 7, 8. 8 sa mi zdá, hej.
Kamo, ja random emóciu tu hádžem proste. Vieš, keď je dlho ticho, tak ja len, že no poď. Koľko? Zober tie 40-ky a ukáž mi to. A mám ťa natočiť v realite či v zrkadle? Kde si krajší? Držím to, hej? Držím to. A normálne, že vybitý. Sa pýtate, prečo sa kvalita videa tak z 10-násobne zhoršila. Je to tým, že z iPhone 14 Pro Max sa prešiel na iPhone 9. Ale nemá tam to Pro Max, tých 6 písmen, ktoré robia z teba frajera. Jednoducho. A čo sa týka, ideme posledný cvik triceps. Takže dúfam, že mi neozdrbe lakeť. Pekne povedané. A pre toho jedného človeka, čo to stále pozerá, tak ja a Marek chystáme veľké veci. Takže... Jaké? Tých 30 dní challenge. Tak aj. Poď si dať rozcvičku, Marek. Ja nepotrebujem. No, Nezahrela ale chôdza. ešte jeden odkaz pre vás mám, že pokiaľ to stále pozeráš, tak ťa to asi baví. Takže by si mi mohol dať, že odber a like a komentár, aby to videlo viacej ľudí. Takže ďakujem. Myslíš to najvyššie? Netreba. Nemal by si to mať takto? Nepotrebuješ až taký strč. Nie? Nie. Aj toto je dosť, kámo. Reálne vyššie, ak toto nepotrebuješ ísť. Áno, stále robím stopky pre tých, čo sú tu z minulého videa. Keďže môj lakeť sa asi nikdy nezahojí. A Tie peptidy na regeneráciu. peptidy na regeneráciu boli vyhodených 270 €, takže pokiaľ niekto budete rozmýšľať nad tým, že si kúpite také vydrbané ihly menom Peptis, tak asi to nerobte úplne. Počkaj, nie 270. Vyše. Čo to bolo? 340, kámo. Čiže si nie je naturál. No jasné, kámo. Ale fakt? Nie, ja sa cítim, že som naturál. Kámo, keď sa niekto môže cítiť, že je bojová helikoptera, vlastne nie, už prijali ústavu, že sa tak nemôžeš cítiť. Dobre, tak ja už nie som naturál. Odkedy prijali ústavu, že sú iba dve pohlavia, tak už nie som naturál, už som chalan. Ja som sa identifikoval ako naturálny človek proste. Ale viac. Dobre, ak na tomto videu budú 2 lajky, okrem môjho a Marekovho, Ja takže nedám. 4, tak Marek nedá, takže 3, tak natočíme aj ďalšie dielo. Marek, natočíme ďalšie dielo Svitka? Isto nie. Isto nie? Tak, Teda tak mnohí nie. nenatočíme, no. Tak dávajte lajky aj koľko chcete, mám vás uprdolo, nenatočím nič. No, reálne, mne sa nechce chodiť do roboty, ja nemám na výber, ako točiť videá proste. Ja buď budem točiť Máš tu videá, alebo budem bývať už do 40-ky u rodičov, ja nemám na výber. Aby ste chceli vidieť, ako ja a Marek bývame spolu v Blave a robíme veľmi zaujímavé veci, takže Wow. tak potom dajte like, aby som sa nevydrbal na kariéru youtubera. Radr. Čo sa ideme? Budeme Prankovať, áno, budeme sa prankovať. Prankovať. Nahy. Vo vani. Got a fetish for my love. I push you out and you come right back. Dobre. Som slabý kus. Koľko to je? 85? Dám 85. You got a fetish for my love. I push you out and you come right back. Bliž si, prosím ťa. A technika dobrá celkom. Sice som sa absolútne nedíval, ale bola dobrá. 8. Som dal tiež 8. Ale ja som dal lepšie. To je pravda. Práve som sa napil tak 3 deci vody, takže ten pozing neviem, či je úplne dobrý nápad. Však cvičil som nohy, tak musím vrch pozovať, nie? Ľudia, je to tu dobrý uhol? Povedzte. Napíšte do komentárov. Napíš do komentára, či je to tu dobrý uhol. Chceš ho? Chceš pomôcť? Aj. Kokos. Korba. Počkaj. Dobre som. Obľúbenú pozu ma, počkaj. Kámo, jaký som vysekaný. To je nemožné. Neverím, že som naturál. No, sme po tréningu. Marek, verdikt. Dobrý tréning? Veľmi chválim zloženie a zostavu cvikov a tú synergiu medzi cvikmi. Synergiu medzi nami dvoma. To by mali ľudia hodnotiť, jaká bola synergia medzi nami dvoma. Ja si myslím, že toto video je oveľa lepšie ako to predtým, ale to je môj osobný názor. Silnejší. Kámo, čo je toto? Dobre, ja to ukončím takto.
Díky, že ste pozreli toto video a pokiaľ sa vám páčilo, dajte like, odber, koment. Pozrite si aj ďalšie video, ktoré natočím, neviem kedy, možno až za rok, takže držte sa, čaute. Tak pozdrav ešte. Takýto škaredý chlapec. Takú ti pleskne na chvíľu.